Čaute. Máme tu ďalší deň. Tentokrát som si pre vás pripravil nejaký workout, ktorý cvičím ja normálne, bežne. A nebudú tu žiadne náročné veci. Bude ich 10. Každú vec budeme cvičiť 40 sekúnd a 20 sekúnd si budeme dávať pauzu. Je samozrejme na vás, aké tempo budete držať. Keď to bude pre teba málo, môžeš si dať viac. Kľudne cvič celý deň. A hlavne si sleduj celý čas dých, správne dýchaj. A samozrejme, starať sa o svoje telo, cvičiť je popri tanci takisto dôležité, keď chcete zvládať nejaký potom už vyšší level toho tanca. Tak ideme na to. Spustíme stopky. 40. Thank you.
Záda. Tak prvú peťku máme za sebou, máme na ďalších 5. No už vidíš, že to ide. Yes. Prichodíme, okej? Okay. A 8. Stay in the top. I just hope
si chcel ťažšiu variantu na brucho, tak môžeš chodiť dolu. OK? Dúfam, že máš za seba lepší pocit, že ťa to nabilo energiou. Teraz si môžeš dať nejaké tanečné video. Na nete je toho veľa, či už sa pozrieš na Mirca Otca, na Vajeho, na HBO, online lekcie. Je tam toho veľa, takže buď aktívny, pracuj na sebe, využij to.